Marko, odrgáš. Kde mám tie placky, hej? Snívam o úspechu, ako sa dostať z dola hore. Sú lásky boli a zase nechám skúrovať, som čistejší jak Evia. Niko, však ale dneska sme neboli dohnutí, čo ty tu robíš? Dobre som počul. Ja mám ísť ven? Niko, vypni mi tú hudbu, prosím ťa, že mi tam spí kocúr, ty debil. Dobre, na ticho to ne. Nepočujem. Daj tu placky sem. Školu života som prvovane faktúra. Čorky a penáze a biele kone Evia. Na poli káču a na poli Roma Pedia. Mám piči, čo si myslela o mne káčenši. Dobre, Niko, kľud. Vieme sa nejako dohodnúť. Kľud, hej? Ale nemáš to aj tak čo robiť. Tauro, placku. Bole, kde je sluchatka? Tu, sluchatka. Rob! Ľudský život a nikto mi nerozkáže. Ide si bez respektu preč policie. Som ten, čo buduje svoj cigársky šéf. Si nechcú chojiť turbo. Bole, cupitaj, rýchlo šatilo, cupitaj. Tak Niko, snažil som sa, aj keď to nemáš čo robiť. Trochu som ti to opiekol, hej. No a tu máš teda kečup a dobrú chuť. Ja idem. Ale to vy asi nechápete. Mám svoje zákony a nerobíme. Je to plat! Karty a automaty, rulety a pičoviny. To sú... Tu dobre vidím. Čo Niko, nelúbi sa ti niečo? Čo však ja som sa snažil. Takže dobre vidím. Morskú sol mi dať namiesto placky. Cík. Jakú môžeš si však tam máš placky veľa toho? Ja, sorry. Ja som akože v komate podľa teba. A kto to je? Majonéza? 5, 4, 3, 2, mizni! Niko, to je kečup, ne majonéza, ale dobre, ja mám odísť zo svojho domu, dobre. Ty ostávam si to, čo chceš, čau. Konečne, Mora, degil.